pesničku na spameť. Ja sa nevenujem poézii. Ja poéziu čítam veľmi rada, ale nerecitujem. No ale veď som vtedy hrala v Oneginovi Tatianu a tam má ten nádherný monológ o tom liste, ak píše ten list. Tak ma prehovorili, že ten list, keď zarecitujem, že to bude úžasné. No tak prišla som teda tam a tam bola nejaká hala so 600 ženami. No ja som sa pekne poklonila a začala som. Píšem vám, prečo neviem sama. Čože mám ešte povedať? Okno. Začnem ešte raz. Aspoň to bude dramatické. Píšem vám, čo mám ešte viac povedať? A zas nič. Začala som od konca, úplný koniec. Stačí, skončím to, už písať netreba a zase nič. Tak som sa pekne poklonila a odišla som. A odvtedy moja snaha o recitáciu definitívne skončila. Definitívne. No tak vidíš, to je, zažila si herecký handicap, ale veľký, ktorého sa... Ozaj. Jo, a pointa je tá, že po mne recitovala Mária Kráľovičová, ktorá recitovala Marínu asi 20 minút. Takže to som si povedala, tak sem takže do tohto ja. Takže len pre porovnanie. Iba, áno, áno. Takže poéziu veľmi rada čítam, ale... Píšem vám, prečo neviem sama. Čože mám ešte povedať? Vy môžete mať dnes otáhana opovrhnutím potrestať. No ak len kvapku zľutovania cítite k môjmu nešťastiu, nenecháte ma zmierať tu. Sprvu som, verte, mlčať chcela. A nepadla by do hanby, váš čistá bola by. Keby som aspoň dúfať smela, že môžem čo len v týždni raz v dedine našej vidieť vás. Počúvať vás. A vaše oči. Slovko vám rieknuť, potom však na jedno myslieť v spomienkach až do stretnutia vodne v noci. Toto je vlastne Puškinová predloha. Ty si tam hrala nádhernú postavu. Tatianu, no. Tatianu. Bol to vynikajúci preklad a naozaj ten verš bol taký voľný, že sa to veľmi dobre hralo. Jeden môj veľmi dobrý herec, český kolega, hovoril, že vlastne na čo je dobrá veršovaná hra. Hovoril, že je to maturita herca. Mm-hmm. Pretože ho preverí, do akej miery sa vie postaviť, do akej miery má tón, do akej miery vie narábať hlasom. A tam si nemôžeš vymýšľať. A to tam si povedať, jednoducho presne. Nesmieš vymyslieť. A mimochodom, ešte najväčší problém, ktorý možno vo veršovanej hre je, nerecitovať verše, ale vlastne... Prirodzene hrať, ich vyrozprávať. Hrať situáciu, ako hovoril... Vilko za prirodzene vyrozpráva. Naozaj tam musíš naozaj perfektne tú slovenčinu ovládať. Aj ten verš musíš dodržiavať. A ja si myslím, že každý herec by mal mať túto skúsenosť s veršom a s kvalitným. Kristínka, čo sa ľakáš? Veď tu máš more času. Človek niekedy nevie ani čo s ním. Priniesla som ti zo pár šiat. Určite sa ti zídu, čo? Čo povieš? Ktoré by si si chcela vziať na večeru, čo? Ha? No vidím, že si teraz nevieš vybrať, ale ti tu ich nechám a potom uvidíš, dobre? No. Ešte ti prinesiem bielizeň, punčochy a... Aha, topánky. A topánky ti kúpime. A toto budeme musieť trochu upraviť. No. Ale vám nechcem robiť ďalšie výdavky. Ale veď pre mňa je to zábava, miláčik. Pa! My sme na pôde televízie, vtedy teda Československej televízie. A ja si pamätám vlastne, kedy sme sa my prvýkrát stretli. Ja som bol v Martinskom divadle nejaký, ja neviem, rok, dva, nech tri, neviem to presne.
A režisér Ľubo Vajdička robil takú televíznu inscenáciu, veľmi peknú. Hral som tam s mojim nebohým otcom. Volalo sa to Vaňušinové deti. Mm-hmm. A ty si tam prišla ako poslucháčka, myslím, druhého ročníka. Druhý ročník to bol, áno. To znamená, že do tej televízie si sa dostala už ako poslucháčka. Áno, dá sa tak povedať. A dokonca do teda veľmi dobrej spoločnosti a do perfektnej inscenácie s úžasnými, kvalitnými hercami, čo teda je najlepšia škola. Takže ja som za to len vďačná. Kto bol s tebou v ročníku? V ročníku so mnou boli Ľudka Svanová, Freddy Svan, Beata Znaková, Milka Zimková, Fero Obžera, Joško Šimonovič. No tak ako... Takže boli sme takýto ročník. Ale rozprchli sme sa po Slovensku, myslím si, že v podstate ja som tu jediná. A kto bol váš pedagog? Náš pedagog bol prvé dva roky pán Zachár. A tretí a štvrtý ročník to bol pán profesor Bucky. Čo si myslím, že táto kombinácia je úžasná. Mali ste úžasnú kombináciu. Lebo pán Zachár bol na tie prvé krôčky úplne ideálny. Naozaj uvedomovať si to telo, čo robí. Že nielen povedať text a neviem, čo mi robia ruky, čo mi robia nohy. Predovšetkým vedel, čo je situácia. Presne. A mal princíp hry. Áno, ale keď si uvedomíš naozaj presne, čo robíš, keď niečo hovoríš, nemôžeš niečo hovoriť a tá ruka ti... Proste keď niečo povieš a má to nejaký efekt, tak vieš, že tá ruka ide takto. A to nás on učil. To nás učil. Ja viem, že on mi povedal, že nejakú etúdu nech si vymyslím. A tak, keď som ho vnímala, ako si všíma tých mojich spolužiakov, že čo najpomalšie treba robiť tie veci, aby sme si to uvedomovali, tak ja som mala etúdu, ako vstávam ráno. A naozaj teda som si na tom dala záležať, že najprv proste išiel lakeť, potom možno prst a ja... No on bol úplne hotový z toho, takže som zabodovala to etúdou. Ale zostalo mi to a naozaj nič nerobím náhodne. Pri hraní, že viem naozaj, čo robí aj ten malíček. Herectvo je uvedomelá činnosť. Tak, tak. Ty si po skončení školy išla do poetickej scény. Vlastne si sa stala členkou poetického súboru. To bolo tak, že vlastne ja som každé na vysokej škole muzických umení musíš mať absolventské predstavenie a tým končíš. No, keďže ja som otehotnela v štvrtom ročníku, absolventské predstavenie som stihla, robila som Arbuzovovú Táňu. Bola som v 7. mesiaci, ale kostým bol tak ušitý, že to na mne naozaj kto nevedel, proste nevedel, že som... Ale odohrala som toto trojhodinové predstavenie. No ale pani asistentke pána Buckého, pani Hane Kováčikovej, určite ju poznáš, sa to veľmi nepozdávalo a prehovorila pána profesora Buckého, že musím opakovať ročník a že alebo potrebujem ešte dve ďalšie absolventské postavy zahrať. Čo som už do pôrodu nemohla stihnúť. Tak dostala som ponuku hneď po pôrode z poetického súboru. Vtedy tam bola režisérkou Marta Gogálová. A prijala som tam rolu hneď Tatiany v Oneginovi a ešte v Mirandolíne. A to boli teda tie dve ďalšie postavy, ktoré sa mi zarátali potom a mohla som absolvovať. Pán Verle, nepovažujte ma stále za hlúpe a naivné decko. Prečo váš otec posiela peniaze práve mne? Upokojte sa, sadnite si. Nesadnem si! Narobili ste už toľko nepokoja v našej rodine. Prečo chcete práve mňa ušetriť? Prečo mi nechcete povedať pravdu? Drahá Jedvika, ja som tvojho otca najlepší a najoddanejší priateľ a teba som si obľúbil od prvej chvíle, čo som sem vstúpil, ale... Viem, čo to asi bude. Nie som otcovo dieťa. Možno si ma mama priviedla do tohto manželstva a všetci to predo mnou skrývajú, aby som, nedaj Bože, neumrela od hanby. Všetko je pravda. Vo všetkom si dala. Vždy. Lenže ja chcem konečne žiť, rozumieš? Načo zbytočne marní čas? Takže koniec? Aký koniec, Hans? Veď medzi nami nič nezačal. O 2 mesiace sa vydávam za poručíka Hof. Neunúvaj sa. Pôjdem sám. Klára,
Klára, počkaj, Klára! V poetickom súbore som aj vďaka teda Marte Gogálovej hrala 10 rokov nádherné postavy a bola to výborná škola. Pozorujem, alebo pozerám tieto televízne inscenácie, povedzme, ani nie kvôli sebe, ale vlastne počítam tých ľudí, ktorí ešte sú a ktorí nie sú. A nie tam, len to, áno, prepáč, teraz ťa preruším, ale s úľubou sa na to pozerám, lebo tam bola vysoká profesionalita každej zložky. Každej, čo sa na tom, čo spolupracovala na tej inscenácii. No to bolo vidieť, že to bolo naskúšané, že to bolo proste vymyslené. Tam nič nešlo na náhodu. No, od dramaturgickej prípravy, scenaristickej. Ja si myslím, že naša generácia môže byť vďačná, že takéto niečo zažila. Ľutujem mojich mladých kolegov, ktorí sú vychovávaní na bežiacom páse. Prepáčte, ale veľmi sa ponášate. Vy ste pán Clyde Griffiths, však? Pomýlila som si vás v tomto svetle s vašim bratancom. To nič, slečna Finchleyová. Za to, že nie ste Gilbert, ešte nemusíte odísť. Trochu sa pozovárame, nie? Prosím, ja neutekám. Pri práci v strikovej továrni asi veľa času na zábavu nemáte, však? To nie. Vidí sa mi, že vaši príbuzní neprejavujú o vás veľký záujem. Každý máme svoje starosti. Podajte mi prosím Martini. Váš triko ide teraz hore. Viete, čo je to ísť 15 miliónov hore? Neviem. O peniaze sa nestarám, na to mám tajomníka. Čo ste mi to dali? To predsa nie je Martin. U teba sa udial vlastne dosť zásadný krok v tvojej kariére. Prišla si do Národného divadla, myslím, že je to v roku 1983. V podstate mám taký dojem, že napriek tomu, že tých kolegov a kolegyne si poznala asi z televízie, pretože naozaj tá tvorba tvoja je veľmi široká, predsa je to len dosť ako prechod. Bola tam aj silná osádka, posádka. Vieš, čo ja som ženská. Bola... Ako si spomínaš na to? Ktorá bola tvoja prvá inscenácia? Moja prvá inscenácia bola, režiroval to Peťo Mikulík, Nemocnica na okraji mesta. A hrala som tam pacientku. Aha. To som dostala tú rolu za Juditu Vargovú, ktorá išla na matersku. To bola moja prvá rola. A potom v zápäti hneď na to zase Peter Mikulík, Bondová žena. Aha. Teda Bond sa volal... Áno. Ten dramatik a predstavenie sa volalo Žena. A to bola už veľká postava, veľmi krásna. No ale ten prechod, 10 rokov som hrála v poetickom súbore samé hlavné nádherné role. To bola škola teda naozaj úžasná. No a vieš, prídeš z malého, kde si veľký, a prídeš do veľkého a cítiš sa odrazu, že si maličký, pretože tam naozaj bolo toľko tých osobností, ktoré ja som milovala a vzliadala som k ním ako ozaj úžasným majstrom slova všetkého. Fantastickí ľudia. A v tom je ich veľkosť, že oni ma prijali, ako keby som tam už dávno bola. Gregor, no tak poď sem ty moje kuriatko. A hneď spadlo z teba také to napätie a čo sa týka kolegyň, tiež si myslím, že som nemala problém. Ja som prišla do šatne k Terke Kronerovej, k Zuzke Kronerovej mame a Zuzka Kocuriková tam bola, s ktorou som vlastne v šatni dodnes. Takže myslím si, že to bolo veľmi príjemné a ďakujem im za to, že ma takto prijali veľmi vrúcne a úplne normálne. Vyzývam vás na súboji pištole. Vy si myslíte, že keď máte veľké pestia a bíčí krk, že sa vás bojím? Vy obluda! Medveď! Na súboj. Nikomu nedovolím, aby ma beztrestne urážal. Nebudem brať nejaký ohľad na to, že ste žena. Medveď! Na súboj! Medveď! Je na čo... Medveď! Je na čo sa skoncovať s predsudkami, že len chlapi majú povinnosť platiť za urážky. Keď rovnoprávnosť, tak rovnoprávnosť. Na súboj!
Chcete sa byť na pištole? Prosím. Hneď a zaraz. Hneď a zaraz. Po mužovi mi zostali pištole. Hneď ich prinesiem. Ani si neviete predstaviť, za akou rozkošou vám vpálim guľku do toho vášho zadubeného čelavy obluda. Je váš čert vezme. Medveď! Keď si prišla do Národného divadla, väčšinou si hrala v televízii, alebo Presila bola súčasníčok, súčasné témy, ja neviem, emancipované ženy, ktoré, ja neviem, riešili svoj problém, prejavovali svoj názor na život a tak ďalej. Ale bolo to veľmi príjemné, že sa to tak striedalo. Dramatické postavy, aj komické postavy. A čomu som vďačná, ja som nikdy nehrala naivky. Naivka v mojej hereckej kariére, myslím, vôbec nie je. Nie je. Ale veď ani na čo? Není o čom. Lebo vieš, tam nemáš čo hrať, tam sa len musíš pekne tváriť, byť za peknú tváričku a usmievať sa. To je nič. Ale napríklad, nielen dramatické role, ale negatívne postavy ma veľmi zaujímajú a vzrušujú. A je to nesmierne pre mňa zaujímavé ju stvárniť. Tá Alžbeta bola veľmi zaujímavá, pretože vieme, aká to bola vládkyňa. Ona 40 rokov vládla, ona proste sa vzdala všetkého svetského a povedala si, že bude vládnuť 40 rokov tomu národu a všetko tomu obetovala. Nie je to také jednoduché, ale pritom to bola proste ženská, ktorá dala zoťať svoje sesternici tú hlavu. Čiže nebola to nejaká pozitívna postava, ale ja som vždy hľadala v tej negatívnej črte niečo, prečo je ten človek taký. A vždy to má nejaký svoj zmysel. Ale toto ma baví na tej postave, že ja to musím hľadať a proste to ukázať. A niečo sympatické nájsť na tej postave, ale ďaleko viac mám tieto negatívne postavy. Alebo zvláštne niečím, že mám nejaký defekt, alebo niečo také. Toto ma absolútne inšpiruje. Varile, neklame ma zrak. Takúto šarmantnú postavu nemá nikto z ľudí, len Alexander Andrejevič. Ste to vy, nemýlim sa však. A na čo je dobrý taký veľký údiv? 3 roky v cudzine ma Vary až tak veľmi nezmenili. Zmenili? Ale k lepšiemu. Netušila som, že ste v Moskve zas, môj milý. Kedy ste prišli? Práve v tejto chvíli. A na dlho? Už to sa ešte ukáže. A viete, že aj vy ste zmenená? Tiež k lepšiemu. Tiež pravda, že ste tuším plnšia, než ste bývali. A aj červenšia. A vôbec taká akási voľnejšia, nespútanejšia. Povedzte, čo sa to s vami vlastne stalo? Vydala som sa. Ale nestrašte. Môj muž je manžel, akých na svete iba málo. Veď o chvíľu tu bude. Potom mi ho ukážte. Viem, bude sa vám páčiť ako mne. Už vám sa musí. Je vaše vlastníctvo plod vašej túžby. Nie len preto. Ale on aj po filozofickej stránke príťažlivý je natoľko, že keby nebol predčasne odišiel do výslužby, dnes mohol byť aj veliteľom posádky. My sme boli vychovávaní na knižkách. Na knižkách. To už tieto deti moderné, knižky, ja neviem, či vôbec čítajú. Lebo keď niečo potrebujú vedieť, tak si to vygooglia. U herca je asi čítať prvý predpoklad, pretože ja hovorím, že to je určitá emocionálna zásoba a asociačná. A keď sme išli niečo hrať, nevedeli sme o tej postave, alebo to svetový dramatik nejaký, s ktorým sme sa nestretli dovtedy, tak prvé, čo bolo, som siahla po tej knižke, som si to prečítala, alebo o tom autorovi, aby predsa len sme mali bližšie k tomu. Nie? Čiže k tým knižkám sme boli aj niekedy prinútení, ale veľmi rada, pretože ja sa veľmi rada nechám prinútiť, aby som čítala knižku. Viktor, utečme, skončíme s tým. Odiďme odtiaľto hocikam. Trebárs do Brazílie alebo do Austrálie. Budeme mať pokoj. Mohli by sme mať svoj domov. Možno aj deti. Ty si sa zbláznila. Čo keď teraz všetko praskne a ty sa ocitneš niekde v priepasti? Čo ty môžeš vedieť o priepastiach? Púšťam ťa predsa do manželovej postele.
Nikdy som ho nemilovala, ale aj tak. Vieš, aký hnus som k tebe spočiatku pociťovala. To azda nie sú priepasti. Ty sa naozaj nehodíš do tohto storočia. Romantici už dávno vymreli. Viktor, si ty vôbec človek? Je dosť málo, povedzme, súčasných vecí. Myslíš si, že, povedzme, je naša súčasnosť málo dramatická, alebo... Alebo je málo dramatikov. Alebo je málo dramatikov. Kde sú, lebo počas totáča tí dramatici, alebo všetci hovorí, nemôžeme písať, lebo nám to nepustia. Tak kde sú teraz, sa pýtam, tak neviem, ale tak dúfam, že sa nejaký vynoria. Však no ja aj, myslím, že áno, aj že, sa vynárajú, že sú, aj sa vynárajú. Ja si myslím, že aj v tých seriáloch proste už aj tí mladí ľudia dostávajú príležitosti. No, vieš, je uponáhľaná doba hrozne, ale aj v tej práci, aj v tom herectve. My sme mali na to predsa len trochu viacej času. Viacej sme sa tomu venovali. Ale aj tá doba nebola... Možno bola, ale my sme sa stretávali. Určite sa pamätáš, že po skúške sme nešli hneď domov, alebo teda išlo sa, keď sa robila inscenácia, tak sa išlo na Ampex. Ale my sme sa stretávali v klube. Po predstavení sme si sadli na kávu alebo na čaj v klube. Ja sa pamätám na pani Meličkovú, ktorá v šatni po predstavení vždy doniesla nejaké koláčiky a tam sa vždy sedelo. Teraz sa rozprskneme, ani ešte diváci ešte len vychádzajú z divadla a poda, ktorí sme už aj doma. A toto mi tak chýba, že už ten kolektív tak nedrží spolu. My sme boli vtedy taká rodina, tak a všetko sme si hovorili, všetko sa riešilo v tom divadle. Je to také uponáhlané. No a čo sa týka tej tvorby, pozri sa, tak ja mám konkrétne skúsenosť tým, že som je známa tým, že ja tie seriály veľmi netočím, hej. Ale keď mám také príležitosti, o akých si teraz hovoril, aj v tých Čechách, tak sa dúfam, nikto neurazia, každý to pochopí a každý by sa zachoval podobne ako ja. Ale podarila sa aj dobrá vec a túto dokonca... Prepač, myslím, že si účinkovala v tom televíznom seriáli Kolonáda. Teraz to chcem práve povedať, že veľmi úspešný seriál, ktorý mal 13 dielov. A ľuďom bolo ľúto, že to skončilo. A tak toto má byť. Potom sú seriály, ktoré sú nekonečné a už ani nevieš who is who, jedno s druhým, ale tiež majú určite svojich divákov a je to ich vec. Áno, počúvam. Ahoj, mami, len som chcel vedieť, ako sa máš. Dobre. Akurát nemám koho vyfackať. Ale nie, žartovala som. Ja viem, mami. No a čo ty? Ako sa ti darí? Dostal som padáka. No, vieš, že ma to vôbec neprekvapuje? Ale sa mi uľavilo. Odídem a začnem od znova. Pri tvojom osobnom živote je to najlepšie riešenie. Počúvaš ma? Haló, si tam? Bol tu otec. Zuzana potratila. No tak to mi je ľúto. Ale ber to tak, že je to nový začiatok. Pre všetkých. Ty si sa venovala dosť aj dabingu. Kedysi. A čo ja viem, že vlastne boli to možno také nejaké prvé kroky televízie alebo toho dabingu, ale dabovala si s Farkašom... Dempsey a Makepeace. Áno, v podstate... Tiež vlastne historická... historická záležitosť. Záležitosť, na ktorú každý spomína. Tak to je úžasné, vieš, keď ti tú robotu tak pripomínajú ešte po tých rokoch. Vieš, čo je na tom dabingu zaujímavé? Že ja keď počujem nemecký dabing, tak viem, keď je americký film a objaví sa tam Al Pacino, tak viem, že sa ozve ten nemecký hlas, na ktorý som zvyknutá pri nemeckom dabingu. Áno. Tuto to tak nie je. A je to škoda. Je to škoda, lebo Al Pacino, keď už teraz sme pri Al Pacinovi, skvele robil Boris Farkaš.
A teraz som videla nejaký dubbing a sa teším, že Al Pacino, to bude zase Boris, lebo ho robil bravúrne. Už to bol niekto iný. A mňa to vyrušilo. Mňa to vyrušilo, alebo ma vyruší, keď na hlas Sofie Loren, ktorá je kus krásnej ženskej, ale má taký hrubý hlas, zaproste ozve takýto nejaký hlások. No to by nemalo byť. To by nemalo byť. No ale nezávisí to odo mňa, ale kritizovať to môžem. Dnes tieto dve firmy sú spojené, Slovenská televízia aj Slovenský rozhlas, RTVS. Mm-hmm. A mám taký dojem, že aj tá rozhlasová tvorba, ktorá bola mimoriadne, dá sa povedať, plodná, kde sa robili úžasné veci, vlastne kde práca so slovom musela nahradiť to, aby poslucháč videl a vedel si to predstaviť. Aj to bola kategória, ja neviem, pre herca svojím spôsobom úžasná. A najradšej sme mali tie pauzy v rozhlase, keď medzi tými hrami, ak si pamätáš, tam sa neuveriteľné veci hovorili a tam sa dozvedeli od tých našich kolegov. Machata s Mrvečkom sa tam prekárali. No to bolo niečo úžasné. Dibar Bora Zlatý. Ale prepáč, to je tak pomimo, akože aj pri tej robote, ako sme sa vedeli tak pobaviť a bolo nám tam spolu veľmi fajn.